Budem mať čoskoro pripravené aj sushi. Hlavná vec je opakovať veľmi opatrne po šéfkuchárovi. Zatiaľ nič zložité. Nič komplikované. Pozrime sa, aké nechutné sushi máš. Omáčka. No aj môžem. Na to nemusíte byť extra múdri. Čo to je? Avokádo? Najdôležitejšie je všetko dokonale skrútiť, čo sa vám babka určite nepodarí. Tada! Dokonalé sushi je takmer pripravené. Nemyslel som si, že tvoje sushi je také škaredé. Čoskoro sa ozvem. Je čas sa zabaliť sushi do lososa. Aň nesmieme zabudnúť na sojovú omáčku. Podozrivé. Povedz. Dobre. Bude to urobené. Ďakujem. Čo je s tebou? Perfektné. Dúfam, že to dopadlo chutne. Wow. Šéfkuchárové sushi vyzerá atraktívnejšie.